rast rastliny, pohyb rastliny za slnkom alebo reakcia rastliny na den či noc. Tieto všetky reakcie sú zapričinené dráždivosťou a pohybom rastliny. Jednou z vlastností rastlín je citlivosť. Základom citlivosti je dráždivosť, pomocou ktorej môže rastlina reagovať na vonkajšie a vnútorné podmienky. Na tieto podmienky rastliny reagujú pohybom. Pohyb rastlín je veľmi pomalý, porovnaní so živočíchmi. Vnútorné podmienky zapričinujú rast rastliny, čiže rastový pohyb. Napríklad stonka pri raste, pri klíčení rastliny vykonávajú napríklad kývavý pohyb alebo krútený pohyb. Vonkajšie podmienky zapričinujú ohyby rastlín, napríklad ohyb za svetlom. Na pohyb rastlín vplývajú fyzikálne faktory, napríklad svetlo, teplota, tlak, zvuk, zemská gravitácia a UV žiarenia chemické faktory, napríklad voda a chemické látky a biologické faktory sú napríklad baktérie a vírusy. Zemská gravitácia vplýva na ohyby orgánov rastliny. Kvôli zemskej gravitácii korene rastlín môžu rásť zvislo nadol, na čiže do stredu zeme a stonka rastie presne opačným smerom, čiže proti smere gravitácie, smerom dohora Svetlo zapríčinuje pohyby rastliny, smerom k zdroju svetla. Rastlina reaguje aj na dotyky. Napríklad rastlina sa začne ovíjať alebo upínať okolo drevených a kovových podpier ako vinič alebo fazuľa. Takisto na dotyk reagujú aj mesožravé rastlinky. Zmena tlaku zapričinuje vystriľovanie semien až do 7 metrov pri netýkavke. Úvež spomaľujú spomalujú až zastavujú rast rastlín. Zmenou intenzity svetla a tepla sa ovplyvňuje zatváranie kvetov, napríklad púpavy. Na pohyb pôsobia aj chemické látky. Rastlina sa hýbe hlavne koreňovým systémom, buď v smere chemických látok, ak sa jedná o výživu, alebo proti smere chemické látky, ak sa jedná o veľké množstvo soli. Na negatívne pôsobenie chemických látok reaguje rastlina viednutím. Rovnako reaguje aj pri výskyte fajčiarskeho dymu. Pohyb rastlín súvisí aj so schopnosťou pletíu napúčať vo vlhkom prostredí. Patrí sem otváranie a zatváranie plodov alebo šupín šišiek. Voda spôsobuje ohyb rastlinných koreňov za vodou, zatváranie alebo otváranie prieduchov. Tak si to zhrňme. Dráživosťou rastliny reagujú na vnútorné a vonkajšie podmienky a reagujú na ne pohybom. Vnútorné podmienky spôsobujú rast rastliny, jedná sa o rastový pohyb. Vonkajšie podmienky spôsobujú ohyby rastlín, ktoré vyvolávajú faktory: fyzikálne, ako napríklad svetlo, rastlina sa ohýba v smere svetla, uvežiarenie spomaluje až zastavuje rast rastliny, tlak, vystrelovanie semien, dotyk, ovíjanie rastliny okolo podpier, teplota, otváranie a zatváranie kvetov, gravitácia, rast koreňov zvislo do zeme a rast stoniek pri gravitácii nahor. Chemické faktory patria sem chemické látky, rastlina sa pohybuje za chemickou látkou, čiže za živinami, alebo od chemickej látky od soli. Voda zapričinuje pohyby koreňov za vodou. Biologické faktory, parazity a baktérie.